Takže tento pokus je o výmene tepla. Je to na princíp varenia. Na pokus potrebujeme svietnik, sviečku, zápalky, misku a obsah, ktorým naplníme misku. V našom prípade je to vosk. Sviečku zapálime. A teraz dáme misku na svietnik a počkáme. No, sviečku zapalíme zápalkami a po chvíli začne sviečka miske odovzdávať teplo. Miska sa zohreje a vosk v miske sa začne topiť. Čo sa deje s časticami toho vosku, keď prijímajú teplo? Začnú sa triasť. A neusporiadane pohybovať. Trošku dlhšie sa to bude. Takže tento experiment nám hovorí o princípe odovzdávania tepla zo zdroja do potravín, ktoré v hrnci varíme.